Konečne sú tu koncerty bez rúšok s nádychom leta. Skupina Fragile sa predviedla v Bánovskom mestskom kultúrnom stredisku hneď v úvode mája. Zaujímalo nás, ako sa dá zladiť vo viachlasnom spevokole. V takomto ansambli je strašne dôležité reagovať na kolegov. Nedá sa ísť to svoje. V podstate v takomto ansambli je to kľúčové, aby človek vedel aj spievať solo, alebo spievať to, čo má, a zároveň mať dostatočnú kapacitu mozgovú na to, aby stále sledoval to okolie, do ktorého to zapasováva. V tým je to veľmi náročné a nie každý solistický, aj dobrý spevák to vie. Takže toto, moji kolegovia sú veľmi, veľmi vzácni, špecifickí speváci, ktorí majú ten nadhľad, tú muzikalitu, že toto vedia všetko obsiahnuť. Takže je to náročné na pozornosť, je to náročné na sústredenie, ale zase to všetko, keď je niečo ťažké, tak to človek aj tak nejak možno radšej robí, hej, že je potom spokojnejší, že to zvláda. Takže vždy pre nás je to, každý koncert, každá skladba je pre nás výzvou a preto sa aj na koncertoch my sami nenudíme, aj keď spievame tie skladby, dajme tomu, tisícikrát. Aj keď pandemické obmedzenia už povoľujú masové podujatia, ich návštevnosť nie je podľa spevákov tá istá, čo bývala. Je to fakt tak, že odvykli si. Zmenili sa návyky, zmenil sa životný štýl, ľudia majú rozpozerané Netflixové seriály a tak ďalej. Takže musíme sa znovu všetci naučiť chodiť za kultúrou, lebo sme spohodlnili. A teraz to nemyslím len kvôli tomu, aby som si prihral nejakú svoju polievočku tým, že pracujem v kultúre, ale sám to pociťujem na sebe, že keď sa vyhecujem a dokopem k tomu, že idem sa pozrieť do divadla, na koncert a tak ďalej, tak vždy si, hlavne v tomto období, hovorím, že je to úžasné, že zážitok je vlastne korením života a to, čo nám zostáva, to, čo nám dáva energiu a pozitivitu do dlhých období, mesiacov, dalo by sa povedať. A inak je to potom len každodenná rutina. My to všetci z kapely Fragile zachytávame teraz, že ľudia si tak tento moment uvedomujú a v momente toho koncertu aj my si to užívame ďaleko viac, aj ľudia, respektíve si to, predpokladám, všetci tak nejak viac vážime, ako to zdravie si viac človek váži, aj ten normál si vážime, aj ten mier, nech to znie akokoľvek pateticky, tak teraz to dostáva veľký, veľký význam vzhľadom k tomu, čo sa deje vedľa našich hraníc. A myslím si, že je to pre nás všetkých také memento, že mali by sme si na ten pokoj, na ten mier a na to, čo žijeme, aké šťastné životy, mali by sme si dať na to veľký pozor, aby nám to niekto nepokazil. Tí, čo nezostali sedieť doma, naozaj nebanovali. Páči sa mi veľmi. Máme doma CDčko, tak počúvam. Tak bol to deficit počas tej pandémie takýchto podujatí? Ale ja si myslím, že to všetkým chýbalo, ale tak konečne sa to už vrátilo do starých kolej, všetko. Tak. Potom to sme chmatli hneď, ako sme to zbadali na internete, takže super. Je to super, dávno som nikde nebola, takže je fajn ísť medzi ľudí a sú super, naozaj veľmi sympatickí. Je to iné ako pozerať niečo online, že? No úplne niečo iné, keď človek to vidí naživo, môže to zažiť. Ja som veľmi šťastná, že to tu je. Teším sa na Lučnicu v máji, teším sa na André Rieu, ale to je pecka, že to je Vánoce a vážne, skutočne ďakujem veľmi pekne.